Božie slová na každý deň. Všetci Židia čítajú Starý zákon a vedeli o proroctve Izaiáša, že sa v jasliach narodí chlapec. Keď o tomto proroctve vedeli, prečo potom Ježiša prenasledovali? Nebolo to kvôli ich vzdorovitej povahe a ignorovaniu diela Ducha Svätého? Farizei v tom čase verili, že dielo Ježiša sa líši od ich poznatkov o chlapcovi z proroctva. Dnes ľudia Boha odmietajú, pretože dielo vteleného Boha nie je v súlade s Bibliou. Nie je podstata ich vzdorovitosti voči Bohu rovnaká? Dokážeš bez akýchkoľvek otázok prijať celé dielo Ducha Svätého? Aké je to dielo Ducha Svätého? Je to správny prúd a mal by si ho prijať bez akýchkoľvek pochybností. Nemal by si vyberať a rozhodovať sa, čo príjmeš. Ak Boha viac spoznáš a budeš mu venovať viac pozornosti, nie je to nežiaduce. Nemusíš v Biblii hľadať ďalšie odôvodnenia. Ak je to dielo Ducha Svätého, musíš ho prijať, pretože v Boha veríš, aby si ho nasledoval a nemal by si ho skúmať. Nemal by si odo mňa žiadať ďalšie dôkazy toho, že som tvoj Boh. Mal by si však vedieť rozlíšiť, či som pre teba prínosom. Toto je najdôležitejšie. Aj keď v Biblii nájdeš veľa nevyvrátiteľných dôkazov, nemôžeš ma vďaka tomu predbehnúť. Žiješ len v medziach Biblie a nie predo mnou. Biblia ti nepomôže spoznať ma, ani neprehlbí tvoju lásku ku mne. Hoci Biblia predpovedala, že sa narodí chlapec, nikto nechápal, na koho sa to proroctvo bude vzťahovať, pretože človek nepoznal dielo Boha. A práve preto sa farizei postavili proti Ježišovi. Niektorí vedia, že moje dielo je v záujme človeka, no napriek tomu naďalej veria, že Ježiš a ja sme dve úplne oddelené, navzájom nezlučiteľné bytosti. Ježiš v tom čase vo veku milosti venoval svojim učeníkom len niekoľko kázní o tom, ako praktizovať vieru, ako sa zhromažďovať, ako prosiť v modlitbe, ako zaobchádzať s inými a podobne. Dielo, ktoré vykonal, bolo dielo veku milosti. Vysvetľoval len to, ako by mali učeníci a tí, ktorí ho nasledujú, praktizovať vieru. Konal len dielo veku milosti, nie dielo posledných dní. Keď Jahve vo veku zákona stanovil právo starého zákona, prečo nevykonal dielo veku milosti? Prečo dielo veku milosti vopred neobjasnil? Nepomohlo by to človeku prijať ho? Vyslovil len proroctvo, že sa narodí chlapec, ktorý sa dostane k moci. Vopred však nevykonal dielo veku milosti. Dielo Boha v každom veku má jasné hranice. Koná len dielo aktuálneho veku a nikdy dopredu nevykonáva ďalšiu fázu diela. Len takto sa môže jeho reprezentatívne dielo každého veku dostať do popredia. Ježiš hovoril len o znakoch posledných dní, ako byť trpezlivý a zachránený, ako sa kajať a priznať hriechy a ako niesť kríž a znášať utrpenie. Nikdy nehovoril o tom, ako by mal človek v posledných dňoch dosiahnuť vstup, ani ako by sa mal snažiť uspokojiť Božiu vôľu. Nie je preto smiešne hľadať v Biblii
Božie dielo posledných dní? Čo zistíš, keď siahneš po Biblii? Či už máme na mysli vykladača Biblie alebo kazateľa, kto mohol vopred vidieť dielo dneška?